Čau, vedel som z ďalšieho videa z Minecraftu. Dneska bude nová séria z minihry Skyblock a som tu spoločne s Ufom. Čau. A pustíme sa do hry. Hráme ináč na serveri Craftmania. Takže môžu tu prísť aj varizáci, keby sme mi chceli nejak hrať. Teraz delíme. Tak. Hej. Idem urobiť nekonečný zdroj vody. Je to taký, jak to povedať, taký bohatší kus Skyblock. Takže sú tak viacej veci. Tak je tu trochu. Viacej veci. Chodíme sa tým vnímať. Tak. A už máš sapling? Nie. Ja mám, tak zasadím. Počkáme, keď máš čo? Ešte nič zeme. Nemáme nič na zemi? Nie. 157 veci to upratalo. O, sapling, super. No, necháme ich to dopadať proste. Máš brnenie, sme si rozdelili. Brnenie ja nepotrebujem. Ja teraz neničím si. Vieš. Dobre, tak ja si dám tiež ešte tak. Dáme tak dole česky, ja mám. No tak základ je kybel. Počkaj, urobím generátor, ok. My nemáme ani crafting. Aha. Tak, už to mám. No tak hore daj, nie na čiastku, že ho neotvoríme. Ty si dobrý. Aha, mám ho ja vlastne. A v tomto natáčaní Skyblocku sa budeme ešte striedať. Takže druhý diel uvidíte u mňa na kanále. Presne tak. Ktorý bude v popisku videa. Áno. Počkaj, ako máš vodu ešte? No, ja tu tam ten generátor. Ja ti to ešte nemáš. Nie. Tu sa Teraz otázka života a smrti. Že ti ten generátor urobím správne. Tak pokiaľ viem, tak hlavne ísť sem. No. Sa modlím. A voda sem. Dobre. Počkaj. Tak to budeme robiť. O. Aha, to sa vždy zmení. Ale nie, počkaj, ja sa to akože úplne ako zničí. Nezničí. To uvidíš, pozri. Aha. Pozri sa. No? Aha, tak dobre, ja som si to myslel. Naušťajší ma. Dobre, tak ja to zasadím pumpkin. Aha, to ešte tam je strom. A tam ešte blok, preto to nejde stiažiť. Tak. Tak. Ja viem, môžeme zasadiť aj toto. Sugar. No, a je tu aj shop, lebo ako... Lomeno warp. Warp shop. Ja to neskúšam. Je tu warp shop. Dobre, tak. Či by sme sa dohodli, že to bude normálny Skyblock, že všetko si vypestujeme a tak ďalej, alebo si to budeme kúpovať zo shopu. Tak necháme to tak a vy nám to napíšete do komentárov. Asi tak. Asi, hej, no. Ako tak, keď je tu... Aký typ? Či budeme normálny Skyblock, všetko si jedlo vypestujeme a tak ďalej, alebo si to budeme všetko kúpať za shopy, lebo je tu lomeno money a ja mám na účte 4000. To je už na začiatku. Hej. A je tu vôbec piecok, lebo keď nemá, tak to musíme ísť do obchodu. Není. Tak pod ostrovom. Nevidím ho. Keď sa pozrieš z boku. Ja sa tu pozerám z vody. Asi budeme musieť ísť, keď nebude. Lomeno. Spadol. Máš tam veci, hej? Dúfam. Hej, sú tu. Lebo som spadol. Tu máš, čakaj. Last Dead.
Czysto mało, aha. Krąpać. A, krąpać, hej, to. A tak? Właśnie kobu. To ja tak mam do... Wszystko do to. Boczka, to co? Hop, nie. To by zaraz mogli dać tak, że... Tu by nie był ten cały... Poczekaj. Ja to tu zorganizuję. Jest taki... Stavebny. Organizak. No. Ja mam taki bob stoliczeń. Hej. Ja chciałam tam to preć, tak? No sprawi. Mamy buźka. Sikulu. Super sprawka. Mojego dziecka. No. Robimy to tak to. Tyś to posłupał? Ale niech tu zostanie aspoň jaka trawa zelena, hej. No cię, bo sam to nie było... Počkej, to co vlastně na tom serwis spawnują zwierzęta? No, ako tu budeš mať zeleň, tak hej. Małe bisa, nie? Bo ja nie wiem, co je na serwach spawnują. Znaczy. Realnie słabo widzimy tu wodę w tym resource'u. No, a ja si vlastne môžem dať resource, no ale tak... Render distance, to si możemy dać mało, bo i tak tu nie mamy co widzieć. Że mi to spełnienie... Nie, że mi to... Počkaj. Options? Ja mam na środku teraz. Ja tu mam minimapku. Aha. Ja tu mam nastawienia, gdzie serwer A. Tak ďalej. Poczekaj, nie wiem, co mam teraz robić. A i výšku 127. Resource pack. Ja si dám... Poczekaj, ja som raz robił takie, że... Ja si dám ten tvoj resource pack 32 blue. Aha, to je dobrý, hej. Tak. Ale vodu zle vidno, keď je v nekonečnom zdroje. Ja viem, je... Taká prešvitná. No. Aha, ja väčšinou tak ťažím. A tak je resource pack. Že tu sa zabagujem. Je to ani nevidno, tuto. Wow. Že tu sa zabagujem a pozri, jak tu ťažím. Poč toto. Môže by, lebo ja... Nie, ja zomrem. Ja sa utopím. Jau. Bože. To je hrozné. Fú, ešte som vyšiel. No, ja budem to ťažiť. Poďš preč. Ja to budem ťažiť. Nie, tam nechoď takto. Čakaj, idem hned. Ale... Ja tu budem normálne. No daj rýchlo to stiaž, ja tam dám rýchlo blok dole. Jak? No stiaž ten blok. Jeden. Preč tak. Takže vy... Chápem. Ja tu dám pre istotu. No, môžem ja ťažiť? Hej, choď. Ale to ja neviem, čo mám robiť. Ja nebudem bez bugami. Normálne. Ja neviem, čo mám robiť. No tak ja tu robím ostrov. A neviem, ako dobrý nápad dať okolo lávy ako drevo. Fantasticky. Ale za chvíľu to drevo bude horieť. Takže ja to radšej nahradím ako koblom. Pretože to nebol dobrý nápad. Takže hop. Neviem tam. A to je nejaký kvet, tak ho zasadím. Nemáš bone meal? Nie. Je tu jedna kosť. Tak to by som teraz radšej nemíňal. Tak vôbec nejde, ja som ich použil, nejde to. Nejde? Idem to čo kúpiť do obchodu, alebo nie? Dohodneme sa, najprv by som nič nekupovala. V komentároch nám môžete napísať, aký typ skybloku by ste chceli. A ináč túto vodu prosím nezastavie, lebo neškoda. No vlastne nie. Máme nekonečný zdroj vody. No môže ju zastaviať. Nie, nezastavuje radšej. Jaj, ty tu spadol, hej. Ty si to chcel zastaviať? No chcel, ale ja som nevedel, že ty si tu spadol. Mám ju zastaviať? Hej, môžeš, keď chceš. Počkaj, kde je tá voda? Aha, tu je ten zdroj, tylko ja vôbec nevidím.
Vidím tam, keď tam skočím, také bublinky. To už práve. To je presvítno dosť. Koľko dielov zrobím zo Skybloku? Lebo to sa dá robiť, je to nekonečno. Uvidíme. Ako sa nám bude chcieť a ako čo tu budeme robiť. Čo robíš? Kopem. Ja som tu zabugovaný, super. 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 Počkaj, to je bomba. Počkaj, nie je to bomba, počkaj. Tak prestaň, ja tu chcem. Zažiť. Čo robíš? Ťažím. Kebyže tu mám aspoň taký ten vzduch. A nemáš? Nie. Tak tu musíš mať. Tak tu máš. Už som si dal. Ja aj fakt nemáš. Tu mám. Pekná je SMS-ka. Odstavujem ma. No. Už som vyrastol jeden ten, jak sa to volá, ten sugarcane. Nie, sapling ako. No sugarcane mi narastol ako. Počkaj. Kedy, ja som mohol vlastne ten bomb použiť radšej na melón, bože. Skúsim nejak rozšíriť tu na. Málo blokov, ale. Mne sa ako veľmi nepáči ten enchant, to je také všetko také, že ešte aj to, čo som dal tú lavu. Mám ešte jeden. Tam sem. Ja ešte idem ťažiť. A netreba nám? No. Čo ti nám netreba? Ty si to tu zastával? Aha, nie. Že, nie, tam to je. Lebo ja mám 3 srdiečka, žiadne jedlo. Máme jedlo? Však sa... Jeden chlieb. Aha, máme melón. Nie, no, nie. Však zasadíme. No ja viem, ja som z neho zrobil semienka. Ja to dám tu hneď. Počkaj, ja mám vlastne... Veď bere seedy. Mám zase Musí nám z nejakých seedov padnúť. semienko? Veď ja mám jedno. No a ja, ale... ho tam daj. Ja som tu dal. Aha, ako dobre, počkaj. Akože ho tam zasadiť. Ale dáme prečo kvetiny, nie? Ja som ich už dal preč, ale môžem tu zrobiť nejaký záhon. Ale tie stromy je tu veľa, nech vyrastú, bože. Ja by som asi teraz prvý diel išiel aj do obchodu, myslím. Ty? Veď prvý nevadí, nie? Tak dobre, tak a čo by sme... Ja by som kúpil hlavne bowmill. Ja by som kúpil lavu. Zrobíme to prvý generátor. Ale také veci väčšie asi by som nekupoval, lebo to už máme aký navždy. A tak dobre, ako kúp, keď chceš. Si tu môže byť toľko veci si kúpiť. A tu je lava, vidím lavu. Koľko stojí? Ja tam kruz lavy. Ale to neviem, čo sa nebol pozrieť. Čo to chcel kúpiť? Aha, bowmill. Je tu niekde kosť? Alebo tak? Bowmill? Mal by tam byť. Keď nie je bonus, tak kosť. Jedno z toho to bude určite, že? Na stroje toto nebude isto. Bože, blbý Skype. Veď tu nie je vôbec bowmill asi. Musí byť. Teruj. To je papier? Hej. Ale tu je bowmill. Nie, to nie je bowmill. Je tu jeden bowmill. Kosti alebo bowmill, akože fakt.
tu by mohol byť, kde sú semienka, nie? No mohol by byť, ale není. No tu je medzi farbiva. 16 za 300. Tak kúpim. A ešte hlavne jedlo by som nejak kúpil. Je to tam nejak dropuje, ty kokos. Play. Si mám veľmi malo FPS tu na. 8. 8 FPS. Ja 60 stále. A kde je moment ísť? Už nemám chrompač, tak keď si ešte raz môžeš ťažiť ty. No ja som si kúpil stack toho cooked pork. Ďaj. A ešte mám bone meal. Celkom dosť. Máš, som ti tu... Čo? Ale počkaj, to by tu netrebalo sadiť, lebo som nemá kde vyrásť ten melón. No veď, tak zaujímavé to takto. To sú dlhšie, tu aha, by som dal. Tu máme to toto a tu máme asi tú lopatu. Môžeš mi dať Nie lopatu, ale tú vec. Ja si tu schodím. hej, tú vec. Ja by som tu dal ako takto. Lebo melón môže vyrásť tu, aj tu. Krásny strom jeden a ja som Chcem okolo... po tebo dať. Aha. A ja by som to dal takto aspoň. Ne? A všade semena. No, aha, môžeš aj. Počkaj, a už stromy som dal. A nemáš ešte melóny viac, alebo No tak tam predávajú, ale neviem, či mám ísť nejaké kúpiť. CD? Keď tak, no tak choď kúpiť. Počkaj, mám tu sapling, toho idem zasadiť, no. Dobrý nápad. Tak ja tu dám dierka, takto. Ale videá budú, neviem, proste najviac 45 minútové také, ale Tak ja to zastriham, vieš. pochybujem, že by boli až také dlhé. Ale nechcem 15 minútové 20, aspoň nech máte z toho zažitok pol hodinku. 25 minút. No, Nejak tak, no. idem to trochu zrekonštruovať. Nie. Ale tu práve tie stromy, jak to bolo. Saplingy? No, zbieram aj stromy, drevo. Tak a máš saplingy, tak tu nám máš jednu časť na vysadenie. Tam, tu. Bože, ale tu veľký strom vyrástol ten celkom. Tak ja ti idem pomôcť. Taký zamotaný. O, tu už ti mi vyrástol pumpkin, aha, nám vyrástol. O, tu je. Ja pôjdem asi nejak tam hore, lebo vieš. Možno dneska natočíme aj 2 diely, keď tak. No, dopredu. Takže by sme mali. Tak. Dreva mám dosť. Koľko točíme? Neviem. Ešte môžeme, ešte. Tak ja neviem, či tam máš časomieru. Tako. 18 minút. Dobre. To ešte dáme, ne? Ja by som tu, počkaj, ak to má tu. Sem. Tu mám ďalší stav. Ja by som zatiaľ len jednu stavu zväčšoval. A to asi... Bože, ty kokos, jaký strašne veľký strom, normálne nemôžem tam hore. Mám pumpkina. Mám 3 pumpkin seedy, som z pumpkina zrobil. Dobre. To je super. Zasadím ich. Ja už nemám bone meal do pretiť. Ja skoro ničerom sekajú a to ešte... Aha, tu vyrastol ďalší strom. Ten zrubem. Ten mal len 4 časti, 5 časti. No, nie je už taký malý. Ja mám 41 neopracovaného dreva. Ja 15. Ale tam je nejaký... Tam sú veľa driev a ja neviem akože... Tak idem tam hore. Teraz ja idem. Ja mám veľa dreva tady. No však aj ja. Vieš. Tak ja sa povedal, lebo mi dojde sekerka už. A potom tu... Ty kokso, to je strašne vysoký strom. Ty kokso, to je toho dreva, to bude mať dreva ako ono. No, zvoľná sa mi zekera, ideš ty? Dobre, ale znič to potom. Zrob si novú sekeru a... To sú 2 saplingy, hop. Tak nič. Padajú tu samé saplingy, ja už mám 11 saplingov. A to ešte iba u seba. 12 máme. Máš nejaký kobol? Možno ti tam... Nie, ja už som ho vyničená.
Možno tam niekde budú spadnuté dreva, hej, tak ich môžeš vidieť. Nie, ja som zabudol, že tieto to stále. Nejaký little Andrew sa nie teleportovať, no. Portneš ho? Nie. Povedz, čo by tu mohol zrobiť? Tak, no ale čo chce? Čo napríklad? Tak mám ho portnúť? No to ako ja neviem. Ale nie asi bytočne. Tak ho portnem. Čo chce? Kaj nevidí. Ale čo keď nám postúpe radšej tu alebo tak? Nepostúpe. Počkej, kde je on? Je tam či nie? On to ide tu dole. Vidíš? Kaj? On je tu vo vode. Ja mám kapslok do prčíc. Tak neviem, čo chce. Počkaj chvíľu. Počkať. Ha! Už viem, čo mu dám. Jak sa volá? On sa mi nechce ukázať. Zničíš ten blok nad ním, lebo ja už mám pripravené. Tam, kde má meno. Bože, to neviem. Tak, som tu. Dobre, aha, ty si bol preč, hej. No a čo chce on? Počkaj. To ma ako Tak čo je to? Jaj, a to vlastne nemôžem. A čo si chcel? Pokyknúť tú strobu. A to môžeš. No nejde to. A ako? Počkaj, ešte jednu skúsim vec. Ako sa volá? No, Andrew. Andrew 12. Jo, išiel hej. Ako portol som ho. Ide to lomeno i s textov. A čo to chce zrobiť? Ja chcem ešte tichej. Čo? Som to mohol využiť. Ale nemáme ani jeden melón. Taký rastie melón? Máme 19 saplingov, tak 20. počkaj, zrobíme to takto. Ja som si chcel zrobiť také roztichno. A si zrobím tie sticky. Mám sekeru. No ako chcel by to torčiť, takže robím vec. Ja som si zrobil omylom 3 staky tých dreva. No čo bude to hodiť? No mám trapku, alebo tak, keď budeme neskôr robiť. Tak ja som dal. To ešte bude málo práve, že? Ale to je strašne veľký strom. A aspoň nejaké svety máme. Kde sú ešte tie dreva? Ja to už ani nevidím veľmi. To sú? Nie, to sú. Tu je. Ty kokto, že to je úplne mega gigant strom. Ja neviem, kde ešte je ono. Sapling. Drevo proste je. Pozor, nie. Počkaj, mi tu píše, že objekt je zamknutý magickým kľúčom, nemôžem otvoriť. Je aj pec. A nedá sa to nejak loknúť. Uloknúť. To skús meno Cmodify a moje meno. To Cmodify. Ako sa to voláš? Jak to volám? Timotej XD. No nie, môžeš len, že? No, otvorky to. Už to ide. No už tam môžeš otvoriť a ja iba chcem uhlie na styke. Aha. Na tie. Ale tu koľko vecí tu je. To si ty postúpal? Nie, to možno on. Ja som tu nebol. On tu nemôže postúpať. Tak možno tá voda. Ale ja tu chcem dať. Tak. Ešte akože tam je niekde drevo. Počkaj. Akurát mi to išlo. Na chvíľu pomenom, ale sa ešte pozriem. 2600. Ja si ako na chvíľu vypím Retrospec. No nie na chvíľu, ale vypiem si ho. Na default. Teraz mi to dúfam, že nespadne, lebo... No dobre, nič. No zrobíme to takto. Tutorčka. Nie! Bože! Tutorčka. No, nezabralo mi to až tak veľa. No, nič. A vlastne,
Bože, ja som... Na čo som išiel domov, keď som si chcel kúpiť. Jo, tu je úplne celý diamantový. Keď má ten, vieš, ten... It, či nie, VIP to má toto. Aha, tu je barvivo. Si kúpim bonemiel. Kúpime si ho, že by sme mali aj zásoby, máme ísť tam tak aj pol bonemilu. Možno to nebude vadiť, že si to kúpujem, ale... Dúfam, že nie, no. Hop. Dirt by mi trebalo ešte jeden, to si vyťažím tu, no. Po saplinky tu máme. Saplingov máme až že? Tu máš ešte drvie, ak potrebuješ. Aha. Hej. A nemám jedlo. Ale to nepotrebujeme, iba keby sme... Keď budeme mať jedlo, tak určite nebudeme zabíjať, lebo... XP. Čo tu máme? Á, tak to... Čo tu máme? Ja by som to nechal tak a tam hore tak je dom. Ja neviem. Proste... Že by sme tam mali dom. Alebo niečo. A nebudeme mať domy tak. Tu sa budú spawnovať tieto píšerky. Je bola bomba. Dom na strome. Ale... Ko je tu? Ale zase ich nerob veľa, hej. Ja to nebudem dávať preč. Tak ja to v pohode stažím, ale... Ako aj ja, wow, to ja idem hore, úplne, že to je strašne taký strom. Ja tu dám plenky. Uop. Ja tam vidím aj manuálne. No. To je ale super, ja idem úplne hore. Aj tu na už je liany sú, že? Wow, to je úplne strašne veľký strom. Oh my god, ja som úplne, nie som úplne vysoko. No, ja ako... Ty si už na tom strome hore? Nie. Ja tam už idem. Ja už som tu hore. Ja si to zrobím čestku vedľa. A dám si do nej vec. To je výhľad, oh my god. A idem to zabiť. Uop. No neviem, či to môžeme robiť. No ako zabíjať sa, lebo to by sa veľmi nemalo. Na Skyblocku len tak, že nemáš tam. Ale tak. Why not? Krompať. Tak. Ja tu práve ťažím ten veľký strom. Dostaň aspoň ten jeden, hej. Ale že ako mám veľa dreva. A ten jeden by som nechal. Veď nie, ešte aj ten zdrubeme, ne? Obidve? To je dobré. A koľko máš? Máš ešte nejaké saplinky z toho? Lebo aj saplinky ber a budeme mať dvojnásobok. Ja mám 8. Tých veľkých? Hej. A koľko bol milu? No ako 4 mám tie veľké, lebo to musím mať 4 kop, akože ku sebe, vieš. A koľko máš bol milu? Počkaj. Stak aj pol. A že to tu. Aj. No, ja neviem, ale ja chcem mať asi dom tu na kasíčke. Asi aj ja. Ja som spadol z neho. Čo robíš? Mám 2 srdiečka, som spadol z toho stromu úplne zhora. A ty tu ješ workshopy, ja si ho kúpim. A veď choď? Koľko máš? Tak. No to nemôžeš mi dať a ja kúpim potom dačo iné. Chápeš ma? Či nie? To ja neviem to. Chápeš, že ako ty mi bude mi dáš jedlo a ja ti kúpim. Máme už ten. Si keby si kúpil 3 zlata, to by sa ťažilo, ale ja idem si kúpiť. A že kto tu kupuje? No to ako... No aspoň do prvého dielu počkať, ne? Nie to, ja proste si neviem pomôcť. Počkaj, kde... Aha. What? Oh my god. To sa akože nedá kúpovať zlato, lebo mňa tu dalo iba zlatý blok, ja tu vidím.
Možno to nájdem niekde. Barevné sklo. Keď kúpiš zlatý blok. Ale to strašne je drahé, ty kokos. Ale tu je zlato normálne. To môže byť drahé strašne. Si to je. Nie. Mám 5. Ešte jeden mi treba, že by sme mali 2 sekery. Ja som to skoro lobby. Ty. Dobre, tak ja už som si kúpil. Ty si to tak dal. Keby si mal jeden gold, by si kúpili 2 tie. Či jednu sekeru ešte. Ja vlastne musím zasadiť našu gledu. Sieme to strašne veľké stromy máme. O, koľko tu je tých saplingov? Mám už 12. Tak ich zasaď. A teraz ich budem rýchlo ťažiť. Dostal to ide strašne rýchlo, ale... A rozdiel je to. Ako je to rozdiel? Ale to zase... Aha, už mám skoro zničenú ju. Pozri tu na. Pozri teraz. Počkaj, ešte nie. Teraz, aha. Bum. Ja si to zničil. No to ale akože dal som to zničiť, keď tak povieš, lebo mám už... No ale tak s touto sekerou síce menej, ale zničil celý strom s jednou sekerkou. Kdyby si potreboval takých 10. Možno aj viac. Ale aha, už mám polku stromov skoro zrúbanú. Kým budem mať toľko dreva, ja už mám stack aj dačo neopracovaného. Okraj budeme asi robiť z dreva, keď mám toľko veľa, nie? Škodnú? Neviem, tak chceš. Nemáš koblu? Jeden, tu máš. Jaj. Nepomôže, ale dobre. Si na ťažké tak. Hej, ale zrobím ultimátny tento. Zrobím suprový. Práve rúbem stranu, že to celý zrúbem, aj keď pochybujem, lebo už mám skoro zničenú sekerku. Ale akú? No ja som novú. Teraz. Zlatú? Som novú. Aha. Kamennú. To je, tu potrebujem niekde miesto na zničenie. No tak ja mám už dom postaraný, lebo už mám bez takých skoro dreva neopracovaného. No tak ale... Ako ti potom čo dám, keď sa mi No zvyčí. aj, ale ty vieš, jedna vec, mohol by si skosiť obidve, že tento skosíš, lebo ja... Ty kokso mi došla sekera. Ja tu zrobím crafting a vycrafting, ja nemám kobly. No tak tu máš kobly, počkaj, dostanem sa k tebe nejak. No... Neviem. A nie, tu máš, pozriem si raz. Poď sem, kde si? Jak si tak rýchlo dostal? Si. Ty by mi trebalo. Na ten strom. Koľko som hodil? Hej. Dobre. Crafting. A potom znič aj cestu vyšlo hore. Hej, máš crafting? Či máš? Hej, už. Si zrobil? Počkaj. Mám sekerku. Ty tiež ničíš? Hej, treba aspoň kúsok. Ja už mám skoro 2 staky neopracovaného. A ešte mám asi 200, či 3 staky opracovaného, takže. Dúfam, že to vidíte, ako keby som to mal na full screen, lebo mi to ukazuje tu, že to mám na full screen, dúfam, že tak fakt bude. Lebo... A... Si, ja mi dostal 2 srdiečka. To si tu padíš ďalko, už nerob. No neviem, ja by som to už asi pre tento diel ukončil. Už na to máme asi 4 minút. A uvidíme sa v ďalšom dieli, takže čau. Čau.